Nachádzame sa na Hyde Parku a Hyde Park je vlastne verejný priestor, ktorý slúži hlavne mladým ľuďom, ktorí zmýšľajú skôr tak inak. Tento priestor je to hektarový priestor, ktorý využívame na rôzne koncerty, sa tu rôzne divadlá, fungujeme tu cez deň, máme tu petangové ihrisko, grillujeme, pracujeme a je to taký priestor, kde trávime svoj voľný čas. Tento pozemok sme získali veľkou náhodou. Ide o rodinu, ktorá je z Bratislavy a našli sme ich na Facebooku a vlastne dali nám tento priestor do prenajmu za 1 euro. Čo sa týka toho, že ak to tu mohlo vzniknúť, je to, že sa tu spravilo veľa práce zadarmo a fungujeme tu ako dobrovoľníci. A vlastne ďalšia súčasť je to, že nám pomáhajú rôzne nadácie, napríklad ako je Nitrianska komunitná nadácia.